Nájsť dobrého matematikára nie je vôbec jednoduché. Aký by podľa teba mal byť dobrý matematikár? Mal by ju robiť, aby všetci žiaci jej rozumeli. Aby vedel hlavne naučiť deti. Aký by nemal byť? Nemal by byť prísny. Nemal by preferovať nejakých žiakov nad druhými. Nechceme sa ho najprv spýtať, či ho môžeme natočiť? Hľadáme matikára. Aký si myslíš, že by mal byť dobrý matematikár? Mal by byť ochotný často odpovedať na otázky, vymýšľať im zaujímavé veci, pripravovať veci pre lepších, ale aj sa venovať slabším. Ja si myslím, že by mal byť logický, rozumný, pragmatický, ale aj tvorivý. Aký by nemal byť? Že sedí celú hodinu na mieste a nechá deti riešiť veci. Čo ťa na matematike najviac baví? Myslím si, že multiplikácia. Mňa najviac bavia pyramídy. Že robíme hry. To, že to vlastne všetko tak zapadá a funguje to väčšinou. Asi ma tom baví to, že to je taká celkom reálna vec, ktorá sa dá vždycky overiť. Je tam všetko presné. Hlavolami, vymýšľanie, riešenie úloh. Má to svoje pravidlá a zároveň je to podľa mňa extrémne užitočné pre život. Čo na nej nebaví? Neviem, asi autobus. Asi hadíky. To, že sa musím učiť na písomku. Nebaví ma opravovať písomky, zapisovať známky non-stop niekde. Mňa na matematike, mne baví matematika. Už teraz sa tešíme na nových kolegov, ktorých matematika baví rovnako ako nás, zvlášť keď ju učia hejného metódou.